sa William Dobiaš a som lekár záchrannej služby, univerzitný pedagóg a momentálne dobrovoľničím ako prezident Slovenského Červeného kríža. Moje meno je Norbert Moravanský, som súdny lekár, pracujem v Bratislave, som odborný asistent na Ústave súdneho lekárstva a Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. V tejto oblasti je pre nás, pre súdnych lekárov, každodennou praxou aj stretnutie s tým, keď si človek privodí poškodenie zdravia vplyvom nejakej vonkajšej príčiny toxikologického charakteru. Užívanie drog vo všeobecnosti v začiatkoch je nespozorovateľné, neviditeľné a ani najbližší ľudia, to znamená rodičia, kamaráti, nespoznajú, že ten človek užíva nejaké drogy, pokiaľ im to sám nepovie. Drogová závislosť je záľudná v tom, že sa zvyšuje aj frekvencia, aj dávkovanie. To znamená, že človek, ktorý raz začne, tak veľmi ťažko prestane a tým pádom sa vlastne rúti do záhuby. Takže úplne najlepšie je nezačať ani s alkoholom. Nám, ľuďom, je vlastné experimentovať so všetkým. Keď zamrzne chodník, chceme experimentovať, či náhodou sa nešmykneme a či sa vieme šmyknúť 10 metrov na nejakej podrážke nejakých topánok. Keď máme prvýkrát bicykel, tak experimentujeme, že budeme šoferovať ten bicykel bez držania riaditok. Ale s drogami je to experimentátorstvo veľmi zložité v tom, že drogy berú možnosť voľby. Že my sa jedného dňa zobudíme a my už nebudeme rozmýšľať, či ideme fajčiť marihuanu z experimentátorského hľadiska, čo nám to asi urobí, ale my ju budeme fajčiť preto, lebo ju potrebujeme. Rovnako siahneme po pervitíne, či je krásny deň a 35 stupňov a za iných okolností by sme išli niekde k jazeru plávať, alebo je ten najsivejší pondelok, ktorý nám povie, no tak nechce sa mi nič robiť, tak teraz zostanem doma a budem si užívať akúsi pomyselnú slobodu chemickú. To je ten najväčší problém. My nemáme s drogami možnosť voľby. A zbavujeme sa toho, čo je človeku najcennejšia, to je tá osobná ľudská psychická sloboda. A tá droga, s ňou prehráme vždy. Volám sa Vlado Švantner, mám 66 rokov. Od roku 1994 sa s manželkou staráme o ľudí, ktorí majú problémy rôzneho druhu. Najčastejšie sú to drogovo závislí. Ja som Anna Hanikerová a som riaditeľkou resocializačného centra Road Tomky. Jednou z najrozšírenejších drog u nás je naozaj pervitín, pretože je veľmi ľahko dostupný, je cenovo, by som povedala, že naozaj tiež dostupný. A ak si tieto dva faktory dáme dokopy, tak nám z toho naozaj vyjde, že asi je to droga, ktorá najviac poškodzuje organizmus. Už aj preto, že je lacná, ľahko dostupná a tie dôsledky sa prejavujú naozaj až po určitom čase. Metamfetamín je vlastne pervitín, je to syntetická vyrobená droga. Táto skupina psychoaktívnych látok má veľkú prekurzorovú základňu. To znamená, že máme veľké množstvo liekov a liečiv, z ktorých sa navarí pervitín, to znamená, z ktorých sa tie drogy dokážu laboratórne získať. Neviem, či je niečo horšie, ak je pervitín. Možno, že by si nemohol o prvé miesto bojovať ešte toluen alebo podobné veci. Je to čiste chemická látka, teda chemické látky, áno, ktoré sú anorganického pôvodu, naše telo ich nepozná, nevie ich vylúčiť, áno.
no tak sa nám tam usadzujú v organizme. Pervitín je celkom rozšírená droga medzi mladými ľuďmi a kto sa popýta, tak nie je ťažké ju vôbec zohnať, je cenovo dostupná a účinná. Preto je ich tak strašne veľa, pretože dokážeme nájsť podomácky vyrobené laboratória, kedy vyslovene na kolene sa dokáže vyrobiť aj relatívne kvalitná droga a samozrejme mixuje sa s rôznymi inými látkami, ako sú analgetika dostupné, paracetamol, acetylosalicylová kyselina a tak ďalej. Aby toho bolo viac a aby samozrejme ten obchod, čierny obchod s danou látkou bol čo najefektívnejší. V 17 som bola znásilnená a to bol vlastne spúšťač, kedy som začala vyhľadávať drogy. A najbežnejšou, najdostupnejšou drogou, ktorú som vedela zohnať, bol pervitín. Po znásilnení som mala problém existovať, stratila som pocit bezpečia a nevedela som fungovať. Znásilnenie sa mi každú noc premietalo v snoch. Čiže som nemohla spávať, na ďalší deň som nefungovala, bola som unavená a stále sa tieto vlastne noci niekoľko mesiacov opakovali a pervitín mi dodal silu. Čiže dodal mi energiu a ja som mohla chodiť normálne do školy, pomáhať rodičom a tváriť sa, že sa nič nestalo. Týmto spôsobom som myslela, že som vyriešila svoj problém a zahnala som znásilnenie. Pervitín som prvýkrát zobral, keď som mal 15 rokov. 15. To obdobie trvalo tak 3-4 mesiace, boli tam nejaké prestávky, hej, úsek, že nebolo to 3 mesiace každý deň, ale že najprv boli víkendy, samozrejme, potom už to sa nejak stupňovalo a ten režim sa celý akéby rozpustil a hocikedy. Tá droga je skôr o tom, že ja to poviem tak, že duchovne, že v prítomnom okamžiku, hej, v prítomnej chvíli, lebo vtedy nerozmýšľaš, vtedy reaguješ na všetko, čo je, asi taký vnímavý, hej, ale v podstate ti to oblbuje mozog. A človek si myslí, že je super v takej eufórii, ale nie je to tak. Pervitín je psychotropná látka, čiže jej účinky boli funkčné iba veľmi krátku dobu a potom sa začali prejavovať vlastne všelijakými psychózami, stavmi, kedy sa mi to znásilnenie ešte viac a viac pripomínalo a bola som na tom istom. Povedala by som, bola som na tom ešte horšie ako tesne po tom znásilnení. Mala som halucinácie, na každom kroku som videla niekoho, počula som ľudí, neexistujúce zvuky. Mala som pocit stále, že ma niekto prenasleduje. K fyzickým ťažkostiam patrilo rapidná strata váhy. To som schudla na 48 kg pri mojej výške 170. Nechutenstvo, strata chuti do jedla a celkové uzatváranie sa pred ľuďmi. Tí ľudia majú psychické problémy, majú vidiny, bludy, majú narušenú psychiku a nie sú schopní nejakého logického a normálneho uvažovania, nechápu aj jednoduché súvislosti medzi užívaním drogy a ťažkosťami, telesnými ťažkosťami, ktoré majú problémy s dýchaním, s krvným obehom, rôzne kolapsové stavy, pocity na odpadnutie, bolesti hlavy, nechutenstvo, nespavosť. Vyzerá od 20-30 rokov starší, má zošuverenú kožu, chodí zhrbený, je schudnutý, kosť a koža. Na koži má nehojace sa vredy na rôznych miestach, krvné podliatiny, má upchaté cievy na končatinách, na rukách, na nohách. Pervitín vstupuje do regulácie centrálneho nervového systému, to znamená, akoby vysiela umelé signály organizmu, ktorý na úrovni psychiky prežíva nejaký zážitok. A ten zážitok vedie ale k tomu, že všetky orgány
to vnímajú tak, ako by ten zážitok bol reálny. To znamená, pripraví sa na to srdce, zvýši sa frekvencia srdca, zvýši sa krvný tlak, pretože na pozadí, v tom našom súkromnom kine, v tom mozgu sa odohrávajú situácie, ktoré nie sú reálne, ale ten organizmus reaguje adrenalinovou reakciou. To znamená, pripravuje sa k tej obrane a k tomu útoku. Stále má pocit, že každú chvíľu môže byť ten organizmus ohrozený a je dôležité povedať, že to vybičovanie organizmu má nakoniec vplyv na každý jeden systém. Čiže aj na pečeň, aj na obličky. Vplyvom drog a vplyvom pervitínu sa vlastne dostavuje impotencia u muža a absolútna strata chuti k akejkoľvek sexuálnej aktivite vo všeobecnosti. To znamená aj u mužov. Aby sme si videli do tej hlavy a videli, ako to tam máme, kde je vrchol toho nášho užívania a kde sa to už preklopí do závislosti. Len toto my nedokážeme vidieť. A naozaj môžu byť ľudia, ktorí užívajú len víkendovo. Ale aj tam existuje zdravotné riziko. Pretože nikto nevieme, ako to máme geneticky v sebe uložené. Nikto nevieme, či naši predkovia možno z 2., 3. kolena nemali nejaké psychiatrické poruchy. Že či my vlastne nespôsobíme to, že ja inak zdravý človek, dobre fungujúci, v podstate bez akejkoľvek nejakej záťaže, si môžem týmto spôsobom dohnať nejaké vážne psychiatrické ochorenie, ako je schizofrenia alebo aj iné psychiatrické ochorenia. Takže každopádne užívanie drog aj víkendovo ja vnímam ako problém. Či som mal nejaký absťak? Určite. Určite to boli absťaky, ktoré som si v tej chvíli nevedel pomenovať, lebo som bol ešte... No, nevedel som to vtedy, ale keď som si to prehral po nejakom čase, čo som triezvel, tak som mal určite absťaky. Aj si spomínam, jak som s mamou sa hádal, keď som krádol. To sú tie absťaky, ktoré keď sedíte doma a nudíte sa, alebo neviete, čo máte robiť, tak máte chuť takú, že idem von. Hej, niektorí ľudia to robia, že ideme si urobiť nejaký zážitok, ideme si urobiť nejakú spomienku, hej, nejaký výlet, ale tam to bolo skôr, že zohnať drogu čo najrychlejšie, čo najskôr sa do toho stavu, hej. To boli tie absťaky, nervozita, agresia, stres. Abstinenčné príznaky sú asi jedným z najčastejších dôvodov privolania záchrannej služby k ľuďom, k toxikomanom zneužívajúcim pervitín. Keď je pod vplyvom drog, tak žije vo svojom svete a on treba nemusí vnímať ani to, že ho práve ošetruje niekto zo záchranky. A pokiaľ má abstinenčné príznaky, tak jeho jedinou túžbou a cieľom je zaobstarať a užiť ďalšiu dávku drogy, pretože tie príznaky sú veľmi nepríjemné. Keď im je veľmi zle, tak si zavolajú samozrejme záchranku aj sami, ale väčšinou zavolajú buď ich kamaráti alebo rodiny, príslušníci, pretože vidia, že ten človek je nejaký divný. Buď začne rozprávať z cesty, nespoznáva ľudí, ktorí sú jeho kamaráti, kolegovia, rodina, alebo má nejaké vidiny
halucinácie, vidí a počuje hlasy a vidí ľudí alebo nejaké bytosti, ktoré okrem neho nikto iný nevidí, tak to tej rodine začne byť samozrejme podozrivé. Volajú záchranku, alebo je tam tras celého tela, pobehovanie nekľudné, ako niekedy je problém takéhoto človeka vyšetriť, pretože nedokáže ani 5 sekúnd obsedieť alebo obstať. Takže je problém vôbec mu zmerať tlak, popočúvať srdce, plúca. Takže v takýchto prípadoch proste zasahuje záchranka. Volám sa Alan Gregor, pracujem ako zdravotnícky záchranár na centrálnom príjme v Ružinove. Popri tom pracujem ešte na záchrannej zdravotnej službe v Bratislave. A pravidelne sa na centrálnom príjme stretávame s pacientmi, ktorí prídu na centrálny príjem buď v doprovode rodinných príslušníkov, čo sa žiaľ stáva menej, ale väčšinou v doprovode záchrannej zdravotnej služby, či už RLP alebo RZP posádky, pod vplyvom drog, keď je tá spolupráca s nimi väčšinou sťažená až ťažká. Títo pacienti k nám prichádzajú väčšinou dosť výrazne dezorientovaní, nespolupracujúci, vulgárni až agresívni, keď je s nimi ťažko nadviazať nejakú spoluprácu, komunikáciu. Ten človek má svoj vlastný svet, samovolné pohyby má, kedy môže aj nechtiac ublížiť človeku, ktorý sa ho snaží nejakým spôsobom ošetriť, kričí, vykrikuje, z ničoho nič sa začne smiať, potom z ničoho nič môže začať plakať. Väčšinou sú tí ľudia nejakým spôsobom fixovaní alebo uzavretí do špeciálnej postele, aby si neublížili, okrem toho, že sú pod vplyvom nejakej drogy. A snažíme sa vlastne o to, aby tá droga odznela a aby si nespravili ešte horšie. Všetko, čo si dávame do tela, čo není nejaké prírodzené od prírody alebo niečo také, čo je umelo vytvorené, tak to nerobí dobrotu. A toto už duplo mne, lebo to ničí celé vnútorné prostredie toho človeka. Úplne ho to zožiera znútra. A ten človek si nevedomí, ako zle si robí kvôli nejakej chvíľkovej eufórii, pár hodinovej možno, niekoľkokrát do dňa alebo do týždňa, si veľmi škodí a robí si zle a to telo potom nevydrží. Je to istá schránka, čo nejakým spôsobom funguje, ale potom, keď sa už prekročí tá nejaká hranica tej schránky, tak to exploduje, tá schránka vybuchne a tí ľudia potom umierajú v bolestiach. Súdne lekárstvo a súdno-lekárska toxikológia každoročne rieši množstvo prípadov náhlych úmrtí mladých ľudí vplyvom akutnej intoxikácie psychoaktívnymi látkami, v tomto prípade pervitínom. Čiže dostaneme výsledok, že je v organizme niekoľkonásobne prekročená akási bežná dávka amfetamínom a my vieme, že je to práve v dôsledku toho, že ten človek tie amfetamíny užil v nejakej vysokej nárazovej dávke. Pervitín je chemická droga, ktorá spôsobuje ťažkú devastáciu organizmu a my vidíme tie najhoršie prípady, kedy človek zomiera pod vplyvom pervitínu, teda medamfetamínu a zomiera často úplne s nezhumplovaným organizmom. Sú to často mladí ľudia, ktorí dostávajú infarkty, nemajú žiadnu aterosklerózu, nemajú postihnuté cievy chorobným procesom, ale berú pervitín a to si samozrejme so sebou nesie svoju daň. V Spojených štátoch, teda na relatívne veľkom území, bol zaznamenaný okolo roku 2005-2006 mierny pokles úmrtí na amfetamíny, teda aj na drogy typu pervitínu. Ale v roku 2009 to zase začalo stúpať. A my máme vlastne, dá sa povedať, istý ustálený trend a myslím si, že keď by sme brali celosvetovo, že celosvetovo je asi drogou číslo 1, čo sa týka čierneho obchodu, kokain, tak tieto syntetické stimulancia veľmi úspešne konkurujú kokainu v tom, že práve že majú takú lacnú výrobu, to znamená aj doťahujú tie úmrtia.
A dokonca si myslím, že to percento tých úmrtí v celosvetovom globálnom význame bude menšie, ale bude mať stúpajúcu tendenciu. Môžu znovu nastúpiť na svoju normálnu dráhu a normálnu funkciu, pokiaľ človek prestane brať pervitín. Čiže aj ten srdcový sval sa dokáže vrátiť do istej miery naspäť, hlavne čo do funkčného stavu. Ale už raz, ak je v srdcovom svale jazva po infarkte srdcového svalu, alebo ak sú tam drobné jazvičky alebo drobné premostenia tých svalových buniek tým menej hodnotným väzivom, tak takýto proces je už obyčajne nezvratný. Čiže máme ľudí, ktorým zlyháva srdce a môžu mať 35 rokov. Čiže do istej miery je pervitín droga, z ktorej sa dá dostať aj po tej telesnej stránke, ale pokiaľ už sú tam naozaj zmeny, ktoré sú diagnostikovateľné na tých najcennejších bunkách ľudského organizmu, ako je mozog, ako je srdcová bunka, tak ten návrat už nie je možný. Rodič je rodič. Rodič je na to, aby dieťa miloval, aby sa o neho staral. Nemôže rodič suplovať odborníkov, ktorí sa zaoberajú problematikou užívania drog. V prvom rade by to mal byť pediatér ako základný kameň riešenia tohto problému, pretože ide o medicínsky problém. Potom by to mal by následovať pedopsychiatér a už to, čo sa týka sociálno-právnej ochrany, je už len tá časť, kde sa vlastne pracuje so správaním, so závislým správaním. Medicínska časť je užívanie drog, samotná detoxifikácia, ale vieme, že drogy spôsobujú hlavne problém, čo sa týka správania. A správanie to už je parketa, ktorá je vyslovene na sociálno-právnej ochrane. No rodina to ťažko brala určite, čo so mnou urobili. No začalo to všetko školou, hej, že tam už boli tie spätné väzby na mňa, že jak vyzerám, hej, že bol som určite vychudnutejší. Dochádzka do školy nebola najlepšia, bola priam hrozná. A potom sa vybavovala taká, že sociálka, chodil ku mne kurátor na návštevy, rozprával sa so mnou, snažil sa mi nejak pomôcť ešte za ten čas, čo som bol vonku, či sa to dá. No, nedalo sa to, nezmenil som sa, tak vlastne mi ponúkli resocializačné zariadenie, čo je najlepšia vec, ktorá ma mohla v živote stretnúť. Pomoc som začala vyhľadávať z dôvodu, cítila som sama na sebe, že ten pervitín mi neprináša to, čo som očakávala od neho, že to už nefunguje a cítim sa oveľa horšie. Vlastne ešte horšie ako pred tým znásilnením a neviem to sama zvládnuť. Aj keď som chcela s tým prestať, tak som nevedela ako. Len som vedela, že potrebujem už s tým prestať, že nevládzem. Pomohla mi moja rodina. Po niekoľkých rokoch som sa im priznala, že mám problém s drogami a pomohli mi túto situáciu riešiť. Tak potom našli Vlada Švantnera, kde som strávila rok života. Keď sa to správne rieši, lebo liečiť sa to nedá. Svetová zdravotnícka organizácia vyslovila taký názor na to, áno, že závislosť je smrteľná nevyliečiteľná choroba, čo je pravda. Ja som to potom doplnil, že je to zároveň najlepšia choroba na svete, lebo keď si poviem, že ju nechcem, v tej sekunde ju nemám. Už som aj vyliečený, to nedokáže žiadna iná choroba. A celá tá choroba je iba v hlave. To je akoby virtuálna choroba. Tá závislosť je do konca života. Treba si ho narábať. Nie je to také ťažké, že stále mám nejaké myšlienky alebo depresie a musím ich akoby zvládať. Nie, je to o nadstavení mysle. Ak sa človek nastaví, tak bude mať. Keď si poviem, že to dám, tak to dám. Ale musí žiť poctivo.
o tom je tá pravda a tá poctivosť. Takže musíš žiť poctivo a vtedy sa to dá. Keď bude robiť zlé veci okolo toho a chce akože zmeniť svoj život, tak sa to nedá. Musí zmeniť tie okolnosti, ktoré robí, to, čo každý deň vytvára a čo dáva do spoločnosti, to musí zmeniť, to sa mu bude odrážať. Takže určite sa to dá a veľká podpora sú ľudia, kamaráti, tí najbližší. No, pre mňa by už, keby skončil život, kebyže stratím ľudí, kamarátov, hej, svojím správaním. Takže ja som mal to šťastie, že nejakí ľudia stále stali pri mne, kamaráti, rodina, a to bola pre mňa tá najväčšia motivácia, to, že to dám. Lebo to je jeden dôvod, ktorý tí ľudia do vás niečo dali, vám veria a vy ich nemôžete sklamať, hej. Takže určite sa to dá a treba si len veriť. Ale pravdivo veriť, nefalošne. Všetci drogovo závislí ľudia môžu byť opäť normálni a môžu mať spokojný život, šťastný, môžu si založiť rodinu, nájsť si svojho partnera a dokonca môžu mať aj zdravé deti. Všetko sa dá riešiť. Žiaden problém nie je tak strašne veľký a neriešiteľný, aj keď sa to spočiatku zdá. Väčšina ľudí si myslí, že keď niekto už si začal s drogami, to už je to posledné a to je odpísaný človek. Ja som dúfam, že dostatečne veľakrát presvedčil všetkých, že to tak není. Ani zďaleka to tak není. Je to skôr opačné. Keď už sa to stalo a správne sa to... Liečiť sa to nedá, dobre, ale dá sa to riešiť a ohromne efektívne sa to dá riešiť. Čiže zo všetkého sa dá vyťažiť niečo, čo je tam pozitívne a to pozitívne je absolútne vo všetkom. Pokiaľ vyhľadá odbornú pomoc, vždy je nejaká cesta, ktorá vedie späť do normálneho života. Len nesmie ten rodič sa spoliehať na to, že alebo trápiť sa tým, že je to hanba, že je to moje zlyhanie. To nie je cesta vpred. To nie je cesta, ktorá nám pomôže či už tomu dieťaťu alebo tomu dospelému človeku skvalitniť život. Pretože na kvalitný život má nárok každý. Aj ten, kto v minulosti sa potkol, mal problémy so psychotropnými látkami, ale tá kvalita života je tu pre každého.